pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatínkovi, maminke svoju vďaku lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Urazená lopatka. Sobota je zvláštny deň. Deti ho majú na jednej strane rady, pretože nemusia ísť do školy. Ale na druhej strane zasa až taká dobrá sobota nie je, pretože v sobotu do obeda sa skoro všade upratuje. A človek sa ani nestačí čudovať, koľko rôznych upratovacích pomôcok sa doma nájde. Tak napríklad vedro, saponát, teplá voda a mop sú na umytie dlášky, mokrá handra na utieranie prachu a suchá čistá handrička na leštenie nábytku, okena a staré noviny alebo zvláštna handrička, ktorá sa volá jelenica, na umývanie okien, vysavač na koberce, pracháč na vyprášenie matracov a malých koberčekov a ešte všelijaké možné prachovky, handry a handričky, kefy a kefky, od najmenších po najväčšie. Skrátka, upratovanie je hotová veda a treba sa ju čím skôr naučiť, aby nás špina a smeti celkom nezjedli. Ale kde som to prestal? Aha, už viem, pri náradí na upratovanie. Tak sa teda v jednom dome našli celkom obyčajné upratovacie náradie, lopatka a malý zmeták. Odjakživa patrili k sebe, pretože zmeták bol presne taký veľký, aby sa zmestil na lopatku a aby na ňu dokázal pohodlne nazhŕňať pozametané smeti, a lopatka bola taká šikovná, že všetky tie smeti hravo pochytala a ani jedna jej neušla. Obom im jednoducho išlo upratovanie ako po masle. Preto ich Paťka, lebo práve ona s nimi upratovala smeti na podlahe vo svojej izbe, preto ich teda táto Paťka rada používala. Zmeták a lopatka si pekne odpočívali v kútiku za dverami a čakali, kým príde ich veľká chvíľa a zase sa budú môcť prebehnúť po celej izbe. A zmeták ako ozajstný detektív vystopuje každú smeť a každý prášok a lopatka ho ako ozajstný policajt chytí a nedovolí mu viacej újsť na podlahu. A tak sa vždy hrali na detektíva a policajta a upratovanie pre nich bolo zábavné. Stačila krátka chvíľa a všetko na zemi bolo zasa čisté a Paťka bola spokojná, že sa aj lepšie dýcha. Všetko bolo teda v poriadku až do jednej osudnej noci, keď sa stala taká divná vec. Večer, a bola to práve sobota, sa po celodennom upratovaní ocitli zmetáčik a lopatka zasa vo svojom kúte. Boli unavení z celodennej práce. Spokojne sa usadili a tížko oddychovali. Vtedy sa však lopatka zatriasla a tichučko kýchla. Zmetáčik už spal a tak ho lopatka zobudila a šepkala: Zmetáčik, vstávaj, potrebujem tvoju pomoc. Zmetáčik ospalo zývol a odpovedal jej: Čo také dôležité to môže byť, keď ma budíš uprostred noci? A lopatka mu pošepkala: Túto hľa, rovno pod nosom sa mi usadil prach a strašne ma to šteklí a ja potom kýcham. Prosím ťa, zmetáčik, utrieš mi ten prach, aby som aj ja mohla spať. Zmetáčik sa však nahneval. To si ma budila pre takúto hlúposť? Teraz nemám čas, ani náladu zametať ti po podnos. Som ustatý z celodenného upratovania a vôbec, ja som detektív, ja naháňam prach a smeti, aby si ich ty chytala. Nemôžem prach, ktorý som už raz chytil, znova prepustiť. A keby som to bol potom detektív?
A Lopatka sa vtedy veľmi nazlostila a piskľavým hlasom zakričala: Ty zmeták jeden fúzatý, tak ty mi nepomôžeš? Dobre, tak sa sama z prachu otrasiem, ale s mojím kamarátstvom už viac nepočítaj. Viac ti ani ja pomáhať nebudem. Ani ja už tvoju pomoc nepotrebujem a vôbec mi nechýbaš ani chýbať nebudeš, preto sa odsťahujem od teba preč. A zmetačik už vedel, že je zle a že Lopatka sa nahnevala, a tak sa jej tento raz už milo prihovoril. Prepáč, Lopatka, ja som to tak nemyslel. Len som bol ústatý a chcel som si s tebou trochu zažartovať. Samozrejme, že ti pomôžem. A milo sa k Lopatke priblížil a zo pár fúzikmi jej otrel slzy, ktoré sa jej objavili na tvári, a spolu s nimi poutieral aj ten dotieravý prášok, čo ju stále dráždil na kýchanie. Lopatka sa na neho usmiala, naposledy smrkla a povedala: Dobre, odpúšťam ti. Aj ty by si mi iste odpustil, keby si bol na mojom mieste. A tak si opäť sadli do svojho kúta a zmetáčiku sa už nechcelo spať, preto sa rozprávali. Začal zmetáčik: Počúvaj, Lopatka, čo by sa s nami stalo, keby si sa bola odsťahovala? A Lopatka chvíľu premýšľala a potom povedala: Asi by sme sa veľmi na seba zlostili, a keby Paťka na budúci týždeň nenašla mňa a teba pokope, odišla by do obchodu a kúpila by si novú lopatku, a k novej lopatke asi aj nový zmetáčik. Veď aj ty už máš poriadne strapaté fúzy. A nás by asi zahodili do smetí a už by sme boli na nič. Zmetáčik si na to len povzdychol. To by bolo hrozné. To by bol náš koniec. Ako dobre, že mám priateľku, ktorá mi vie odpustiť. A Lopatka sa usmiala popod rúčku a dodala: A ja mám priateľa, ktorý si vie priznať chybu. A tak si tam vymieňajú poklony asi až do dnes. Naozaj, občas sa stáva, že sa aj kamaráti pohádajú. Nuž čo. Ale od Lopatky a zmetáčika sa treba naučiť, že každá hádka sa má skončiť zmierením a odpustením, lebo priatelia, ktorí si nevedia odpustiť, sú súci iba do starého železa. Sviatočko venované našej Paťke. Drahí priatelia, ak sa vám Ferkové rozprávky páčia, nezabudnite dať odber, aby vašim najmenším neunikol žiadny hodnotný a poučný príbeh na dobrú noc.